Vojna medzi taxikármi. Na jednej strane sú to malí živnostníci, ktorí to robia roky. Na strane druhej vodiči, ktorí jazdia pre známu zahraničnú firmu. A tá stláča ceny dole. My sme v Žiline oslovili oba tábory a v jednom sa vodiči zhodli. Štát by mohol regulovať počet vydaných povolení, tzv. Koncesií pre vodičov taxislúžieb. Toto je len malá časť žilinských taxikárov. Hovoria, že vždy mali veľa roboty. Nevedeli sme, kde nám hlava stojí. Teraz rok čo rok nám to ubúda. Čo rok, to každý týždeň nám ubúda robota. Pekný deň prajem, kam to bude? Časy sa vraj zmenili po korone a vojne na Ukrajine. Trh sa viac otvoril, podmienky na vydávanie taxipreukazov zmiernili. Prišlo veľa vodičov zo zahraničia. 18 rokov, psychotesty, kúpi si auto za 1000 eur a ide jazdiť. Absolútne nedodržiavajú predpisy či značky. Koľkokrát aj sú v rizikových situáciách, kde hrozí nejaká nehoda. Jazdia nám tu hluchonemí, jazdí tu pani Ukrajinka, ktorá jazdí do protismerov, ktorá ani nevie, kde je. Rádo robí taxikára takmer 20 rokov. Tak ako ostatným, aj on ťažko prežíva. Je to fakt problém uživiť. Ja musím ťahať 2 roboty až 3, aby som mohol nejako fungovať. Ja som nútený teraz koncom mesiaca ísť zasa do zahraničia, aby som niečo zarobil, aby som mohol nielen uživiť rodinu, ale aj zdotovať firmu. V Žiline jazdí asi 150 bežných taxikárov a asi rovnaký počet pre spoločnosť Bolt, ktorá má sídlo v Estónsku. Dobré ceny majú. Niekedy sú lacnejšie, niekedy drahšie, takže zohráva tá cena veľkú úlohu? Určite. Keď každý deň jazdíte a mesiac alebo celý rok, tak je to viac aj ako auto. Nemôže. Pre Bolt môže jazdiť len ten, kto má taxikárskú licenciu a všetky veci, ktoré zákon stanovuje o cestnej premávke. Keďže podľa ústavy má každý právo podnikať, nemôže byť počet koncesí nejako obmedzený. Každý, kto spĺňa podmienky, koncesiu dostane. Jediným regulátorom je teda v tomto prípade len trh. Taxikári chcú ale zmenu, najmä v prísnejšom kontrolovaní vodičov a tiež vo vydávaní koncesí. Aby proste boli obmedzené vydávanie koncesí podľa veľkosti mesta, aby boli regulované, dajme tomu, Žilina dostane ročne 100 koncesí, viac nie, hej? A vlastne keď sa naplní ten počet, tak jednoducho sa to zruší, hej? Nebudú sa vydávať až do ďalšieho roka. Štát by mal regulovať koncesie na základe toho, že ten, kto je Žilinčan, nech si robí v Žiline, ten, kto je z Blavy, nech si robí v Blave a tak, lebo nám tu proste chodí kopu z iných miest brať chleba, poviem to tak. Taxikári už spustili celoslovenskú petíciu, ktorú budú adresovať kompetentným. Zo Žiliny Zuzana Lechanová, televízia.